Vysvetlím vám, čo sa stane, keď ukončíte hormonálnu substitučnú liečbu. Počas tohto videa môžem použiť slová, ktoré nepoznáte. Pamätajte, že ak máte akékoľvek obavy o svoje zdravie, obráťte sa na zdravotníckeho pracovníka. Jedna častá otázka, ktorú počúvam, keď ľudia prichádzajú hovoriť o menopauze, je: kedy by som mal prestať užívať HSL? V minulosti sa ľuďom odporúčalo ukončiť HSL v určitom veku alebo po určitom časovom období. Teraz vieme, že je dôležitejšie pozrieť sa na prínosy a riziká užívania HSL pre jednotlivca ako na to, ako dlho HSL užíva. Skúsenosti s príznakmi menopauzy u každého budú iné ako u niekoho iného a nie je ovplyvnené tým, či sa rozhodnete užívať HSL alebo ako dlho budete liečbu dostávať. Niektorí ľudia sa rozhodnú ukončiť svoju HSL náhle, zatiaľ čo iní ľudia sa rozhodnú znížiť svoju dávku HSL počas niekoľkých týždňov až mesiacov. Ak náhle prerušíte HSL, je pravdepodobnejšie, že budete mať abstinenčné príznaky. Ak tieto príznaky pretrvávajú dlhšie ako 3 mesiace, stojí za zváženie, či by opätovné začatie HSL pomohlo na zmiernenie príznakov. Je pre mňa dôležité podeliť sa o niekoľko dôkazov, ktoré popisujú, ako môžete znížiť riziko, že dostanete konkrétny typ rakoviny. Dôkazy nám hovoria, že tí, ktorí užívajú sekvenčnú alebo cyklickú HSL, majú nižšie riziko rakoviny endometria maternice, ak prejdú na kontinuálnu HSL s denným podávaním gestagénu do 5 rokov od začiatku HSL. Kedy vykonať túto zmenu sa líši v závislosti od viacerých faktorov a zvyčajne sa zvažuje vo veku 54 rokov. Riziko rakoviny prsníka a krvných zrazenín sa zvyšuje s vekom. Ak sa rozhodnete pokračovať v HSL vo veku nad 60 rokov, možno vám bude odporúčené zvážiť prechod na prípravok s najnižším rizikom vzniku týchto stavov. Stručne povedané, kedy a ako ukončiť HSL je osobné rozhodnutie založené na výhodách a rizikách pre vás ako jednotlivca. Možno stojí za zváženie prechod zo sekvenčnej na kontinuálnu HSL vo veku 54 rokov alebo po 5 rokoch užívania.